Autobus. Vítam vás všetkých u nového videa a dnes sa vám chcem ospravedlniť, lebo som to nevydával, takže mal som trochu pauzu, ale od nového školského roka to bude vychádzať. Toto je jedno z nich a pustíme si 4 videa od tohto tu typka. Poďme na to. Opice. No čo? Skočím mu tam. Ja už to vidím. Nič. Áno. No. Ó, to je zlaté. Jaká mačka. Tiger more. Typek vôbec nechápe. Čo bude toto? Just like that. What? To je cringe. Túto rozprávku som mal rád, keď som bol malý. Hola. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Good evening, everyone. Long before time, the first Spinjitzu master. Love you, and I need you. How about a joke? Knock knock. Dad? What? No. I was unborn. Prečo majú niektorí ľudia Oh, my mom and my sis had to kick my own blood out. They must have forgot I was a crip. Scoop! Batman mačka. Ai, ai, descansar, né? Tupanka Alexa, lepšia. liga lá da sala. Či je väčšia ako telka. Coolest fridge. Look at that shit. Amerika versus Rusko. No čo to bude Rusko?